No nazdar. Takže keď si zapol toto video, tak určite ťa zaujíma, ako si doma vymeníš olej. A ja ti poviem, že to je veľmi jednoduché, veľmi lacné a ušetríš kopu peňazí. Čo na to budeme potrebovať? Tak v prvom rade je filter. Ten si musíš pozrieť podľa toho, aký máš typ auta, typ motora. Všetko si nájdeš na internete, na lepších stránkach. Je to presne podľa auta, motorizácie, značky. Potom motorový olej, no a určite nejaké nádoby, do ktorých to bude vytekať. Buď použiješ takéto vedierko, ale horšie sa to z toho potom vylieva. Ja mám radšej takto upravenú bandasku, z ktorej to potom vlastne do nej to steká, potom len povolím viečko a prelejem si to do nejakej zbernej bandasky. Táto je použitá od AdBlue, je na koľko 10 litrov, takže ani ne polovicu tam budem dávať, čo je super. No, určite budeš potrebovať rukavice, určite budeš potrebovať úterky, lebo garantujem ti, že zakvapkáš aj keď nechceš. Budeš potrebovať takéto dve lyžiny, na ktoré si vlastne auto postavíš. Budeš potrebovať elektrický skrutkovač a ešte momentový kľúč. Takže ideme na to. Asi dobre. A ty chuju babře. Dobre, takže auto máme dvihnuté, vyzerá to nejak takto. Ten priestor, ktorý tu vznikol, je úplne dostatočný na tú výmenu. Čo si urobíme prvé je, vypneme motor samozrejme a otvoríme si to napúšťacie veko. Vidíte sami, že nie je to úplne dobrej kondícii, lebo sa mi tu tvorí ten bordel okolo, takže možno by to chcelo aj pretesniť. Tu vidíme filter, ten pôjde dolu, ale zo spodu. A ešte som zabudol, na povolenie filtra budete potrebovať buď takú objímku alebo reťaz. To si ukážeme, takže ideme na to. No, tuto vidíme filter a túto reťaz a princíp bude taký, že my si ten filter vlastne reťazou zachytíme a točíme ho, musíme ho odkrútiť vlastne potom von. A naopak sa to dokrúca už len rukou, dobre? No, tu je miesta asi toľkoto, čiže musíme si vybrať správny bit. Myslím, že to je 25 to bude. Skúsime. No poď. Musí nám to pasovať sem, áno. Tuto sú T25-kové bity. Tuto nie, ale raz, 2, 3 a vzadu sú ešte väčšie. Tie sú 3. Takže dokopy je 8 T25-kových, 4 po každej strane a vzadu máte ešte tie väčšie. Takže tie si teraz ideme odkrútiť a zhodíme si vlastne celé toto pláto dole. No, zadné boli T30-ky a teraz čo urobíme je, že si to len... Počkajte, musím sa otočiť. Len si to zhodíme a vysunieme odtiaľto von. Idem ďalej, lebo niekedy z toho zvykne aj bordel povypadávať. No, takže máme to dolu a tu vidíme, jak mám fajnovo zatečené. Takže určite to bude chcieť pretesniť. No ale dobre, to je na iné video, na inú kapitolu. A čo nás zaujíma je tento vypúšťací šrob, ktorý si potom budeme povolovať, odtiaľ pôjde olej. No a tu máme samotný filter. Takže ideme si vypustiť olej. Dobre, takže na povolenie použijem momentový kľúč a s ním to potom budem aj zaťahovať.
Dobre. Šrobík je povolený. A teraz opatrne budem odtáčať tú matku. Dám si sem toto a pozor, nerobte to, keď ste práve dojazdili ja neviem koľko kilometrov, lebo ten olej bude horúci. Ja som to auto mal teraz naštartované, len aby som to dal na tie lyžiny. Takže je to safe. Dobre, ešte trošku potočíme. No, by to mohlo ísť. Asi áno, hej. Takže zoberiem si to, vidíte, odkrúcam a ono to začne hneď tiecť, takže bacha na to. Nezabudnite mať otvorené to veko najprv hore. A šrobík s matkou si nechám v ruke. No a toto si sem dám takto pekne. Nech mi to vyteká. Pozor, bude sa to zužovať, takže pôjde to potom takto nižšie, až to bude tu dole len kvapkať. Takže aby ste boli na to pripravení. No a toto si určite utrem do servítky. Takže necháme to teraz vytiecť. Aspoň 10 minút by to malo vytekať. A potom môžeme začať čistiť a dávať preč ten filter a podobne. Takže potrebujeme odkrúcať, takže ideme na druhú stranu. Možno si to ešte trošku skrátime. Ešte trošku. Dobre, už to ide aj rukou, takže si to budem odkrúcať a vidím, že už mi to všade teče do piči. No. Nechcem si mikinu zajebať úplne na kokoták. V podstate ho nenakláňajte potom, keď bude vyšrobovaný, bo z neho ešte bude vytekať, aby ste sa neodrbali. No poď už. Kurva, 1000 závitov, to je jak... Už teraz si ho môžem vyliať ešte a vidíte, koľko z toho ešte vyteče. Áno, tak. A takto to vyzerá. Teraz si to budeme pekne čistiť celé. Tuto aj asi zem trošku. Lebo to keď sa tam vpije, tak to je hajzný. No. Trošku si to poutierame. Tuto by to malo jakž takž. Dobre.
Celkom bordel bol na kraji. Celkom dosť. Dobre. Ja myslím, že môže byť. Tu nám to už len tak kvapka. Takže ideme si to zavrieť. A ideme dávať nový olej a filter. Takže naposledy si skontrolujem šrobík, očistím si ho. No a jednoducho si ho dám na pôvodné miesto. Musí ísť veľmi jednoducho, hladko. Maticu nezabudnite, keby sa vám vytriasla. Musí to tam byť. Už keď to tam mám na pár závitov, už si to len poutieram. Kto máte čistič brzd, môžete si to tu vystriekať celé. Ja nemám, takže si to nebudem striekať. Zašrobujem si to, pokiaľ sa mi dá, rukou. No, poď. No, viac už sa mi nebude dať. Teraz si vyberem tento bordel odtiaľto. No, keď budeme dávať maticu naspäť, takže rukou koľko ide. A ja to dávam na 30 Nm, keď to zaťahujem. A môžete aj na 40. Čo urobíme? Otvoríme si nový olej. Tak. Trošku si nalejem sem. A s týmto tu si potom pretrem tú gumičku. No. Jednoducho si tam ten nový filter nakrútim, ale s tým, že sa nedoťahuje tou reťazou. On sa len nakrúti a dobre. S citom utiahnuť. Lebo tam tým, že vznikne akýsi potlak, tak sa to dotiahne, alebo teda bude to držať. Dobre, šrobík je na svojom mieste, filter je na svojom mieste. Ideme si naliať olej a dekel, čo sme si odtiaľto odmontovali, sa dáva až nakoniec. Najprv necháme bežať trošku motor, aby sme zistili, či to niekde neuniká. A po nejakých 5 minútach vypneme motor a dáme tam potom dekel po kontrole. Takže ja to ešte robím tak, že auto si spustím, aby bolo v tej vodorovnej polohe. No, keďže viem, že do môjho auta ide 4,2 litra a toto je 5, takže niečo pod jednotkou mi ešte musí zostať. Dám to asi takto, potom spustím auto a nechám to naštartované. Dobre.
Takže vidíme, že riska je niekde tuto približne. Čiže olej si zatiaľ navrem. Vágen spustíme. Dobre. Auto máme vodorovne. Teraz ho až budem štartovať. Vidíte, že ešte mi stále svieti kontrolka oleja, hladinka, takže ono sa to tam musí ustáliť. Nechám si to chvíľočku bežať. Potom si to zase hodím na tie lyžiny. Skontrolujem si vlastne dole podvozok, či tam niečo nekvapká alebo netečie cez ten šrob. A keď to bude všetko v poriadku, tak dávam naspäť spodný kryt. Keď tak ešte dolejem trošku oleja. Zrejme bude treba trošičku doliať ešte. No a nalepíme ešte nálepku. Potrebujeme to vyresetovať cez VCDS-ko, takže ešte to si ukážeme. No a keďže sme si vymenili olej, tak ešte nám zostáva vymazací interval. Vlastne zadali sme reset servisu a nastaviť servisný interval. No, tu sme mali prednastavené vzdialenosť 150 x 100, čiže 15 000 km a dní 365. Takže tak, jak to bolo, tak som to tam naladoval. Celé sa to prepísalo a tým pádom máme vybavené, hotovo. Takže mohli ste vidieť dneska výmenu oleja a myslím si, že každý z vás by to zvládol. Tí, čo máte garáž alebo máte niečo, kde to auto môžete na chvíľu odparkovať a takto si pomôcť, tak super. Celé ma to vyšlo nejakých 35 eur. Olej aj s filtrom. Pri výmene oleja by sa mal meniť aj vzduchový filter, aj kabinový. Ale tým, že ja som to menil asi 3,5-4 mesiace dozadu, tak to nebudem meniť. To stačí raz za rok. A tým pádom pre mňa to je vybavené. Spočítajte si sami, koľko vás vyjde výmena oleja v servise, no a koľko vás vyjde výmena oleja, keď si to takto robíte doma. Takže je to na každom z vás. Tí, ktorí máte trošku aspoň šikovné ruky a nebojíte sa tejto roboty, vidíte sami, že nie je to nič také zložité, dá sa to úplne v pohode urobiť doma. Lyžiny, čo som si kupoval, tie červené, na ktoré sa to auto postaví, ma vyšli nejakých 60 eur cez inzerát, no a to bol jednorázový náklad a ostatné už mám len výmeny oleja za 35 eur, takže zrátajte si sami, či sa vám oplatí chodiť do servisu s takýmito vecami, alebo si to môžete poriešiť. Keď sa ti toto video páčilo, ja ťa chcem poprosiť o odber, o like a vzhľadom na to, že už som prekročil nejakú tú pomyselnú hranicu 500 odberateľov, tak je sprístupnená funkcia Super dík alebo členstva. Môžete mi prispievať tým, že si u mňa budete odoberať členstvo. Sú rôzne úrovne, stojí to od 1,99 po neviem koľko to tam mám. Dobre, ďakujem za pozrietie videa.